Čiže idú obi do kamery, hej, všetko? Hej. Dnes vedľa ma sedí Ján Volko, čo je momentálne jeden z najúspešnejších slovenských atletov. Je to tak? Myslím, že áno. Máš nejaké medaily na konte. Janko, vítam ťa u nás v štúdiu. Ďakujem. Prosím ťa, ako ty vnímaš podporu slovenského športu? Vnímam to tak, že sa to zlepšuje postupne, aj keď určite to nie je ideálne. A viem, že by sa dalo veľa vecí zlepšiť, keby tam bolo viac športových odborníkov, ktorí o tom rozhodujú, nielen tá úzka skupina, ktorá si vyberá veci na základe toho, ako to potrebuje. Ale určite by sa veľa toho dalo zmeniť minimálne v atletike, čo sa týka infraštruktúry, aj keď teda viem, že už bol nejaký zákon podpísaný, že by mali dať nejaké peniaze na štadióny a proste zlepšiť to, čiže ideme postupne hore, no ale ešte to nie je ani zďaleka na takej úrovni, ako by mohlo byť. Lebo my nemáme veľa takých šikovných medailistov v podstate z atletiky a tak často, hej, no, na Slovensku ako ty. V podstate, ty by si dokázal fungovať vo svojej réžii aj bez nejakých sponzorov? Lebo to sa často pýtam, keď tu mám nejakého športovca. Atletika nie je až taký náročný šport na financie, pokiaľ teda nechodíš na sústredenia niekam do zahraničia. No keď to chceš brať akože vážne. No, myslím si, že bez sponzorov to určite nejde. Potrebuješ minimálne nejaký základ a už len záleží na tom, aký štandard si chceš dopriať, tak podľa toho tých financií potrebuješ toľko. Rozhodne to nebolo také, že by som si to teraz z vrecka vyťahol. Z brigády to nedáš. No, jedine, že by som bol brigádnik, čo dostáva, ja neviem, 5000 eur na mesiac alebo čo, ale to asi taký neexistuje. Ty máš vlastne momentálne, alebo mal si nejaké zranenie, kvôli ktorému si nebol napríklad na majstrovstvách sveta. Platí takéto všeobecné pravidlo, že športom k trvalej invalidite? Myslím si, že platí, pretože alebo teda určite profesionálnym športom. To telo ničíte, či chcete, alebo nie. Zdravé to nie je ani náhodou, ale proste keď niekto na to má a chce tomu obetovať ten život, tak prečo nie? Zase na druhú stranu taký ten bežný šport pre ľudí, ktorí si idú zabehať, je skvelý. Naozaj tam neplatí asi tá invalidita. Ale myslím si, že všetko treba robiť správne a všetko treba proste aj do posilky chodiť tak, aby vás niekto kontroloval, aby proste si tam nešiel len tak, že teraz vidí, že typek robí s 30-kou bench a dám si to aj ja a zlomí ti to tam ramena v lakťoch a na lakte a všetko ostatné, čiže treba aj nad týmto mať kontrolu a aby proste niekto toho človeka viedol. Dobre, vítam ťa u nás teda bez výhovoriek. Máme pre teba prichystané otázočky, ktoré sú tak originálne ode mňa nastrihané, trošku dokrýva. No hneď taká dobrá na začiatok. Čo robíš ako prvé na olympiáde v Tokiu? Toto bude tvoja prvá olympiáda. Hej. Tak najprv sa tam musím dostať, ale povedzme, že už tam som, tak keď tam priletíme, no asi sa ubytujeme, ale to sú také. A tak na štadióne si myslím, vieš, alebo pred štartom. Naozaj si to budem užívať. Ak sa tam dostanem, tak fakt chcem si tú atmosféru užiť, ale teda určite tam. A ty ešte nerátaš s tým, že tam bude? No, je to momentálne trošku komplikovanejšie, zaviedli nám ranking a už není taký klasický limitový systém. Je tam super limit, ale ten je na úrovni na dvojstovke môjho slovenského rekordu a na stovke ešte o asi 80-tin lepšie, teda 800-tin lepšie, aby som nehovoril strašne veľa. No ale pokiaľ sa tam dostanem, tak naozaj si tú atmosféru chcem užiť a podať dobrý výkon, to najlepšie zo seba, no, čiže. Dobre, akože budeme ti veľmi, veľmi držať palce. Dobre, a v podstate ďakujem. Ešte ten taký nejaký rozdiel, lebo ty si momentálne šampión v Európe. Je veľký rozdiel medzi tým tou európskou atletikou a svetovou? Je to asi tak, by som povedal, že my sme asi o level, Slovensko ako atletická krajina, alebo tá krajina, sme asi o level nižšie ako je Európa, že fakt ešte sa nechytáme. Ako je tam pár svetlých výnimiek, ale proste systematicky to nie je tak, ako by to malo byť. Ale už teda sa to uberá dobrým smerom, no dúfajme, že to bude lepšie a lepšie. No a Európa je ešte o level nižšie ako svet, o čom svedčia práve tie majstrovstvá sveta, kde proste je veľmi málo Európanov, ktorí už sa to začína vyrovnávať, ale v šprintoch tiež to není úplne ideálne. Väčšinou prevládajú tie Jamajčania, Američania a proste tie karibské krajiny. Prečo je to tak inak? No, lebo ja si myslím, aj čo som čítal knihu, tak proste každý ten národ, každá tá rasa sa prispôsobila nejakým svojim podmienkam tým. My sme žili v miernom pásme, čiže sme taký viac muskulatúrny, nižší od zrastu a proste nemáme takú stavbu tela ako napríklad tí černosi, ktorí majú dlhé achilovky a proste oveľa lepšiu páku vedia vyvinúť pri behu a proste je to ďaleko lepšie prebeh. Tak zase keď si, povedzme si úprimne, videli ste niekedy, alebo viem, že bol, ale nejakého černocha, ktorý by plával na majstrovstvách sveta a bol šampión. Lebo ja som ho ešte nevidel, takže. Každý sa prispôsobil tomu svojmu a každý ten národ, respektíve rasa, je v niečom unikátna.
práve teda oni sú nadaní na šprinty. Na tie behy. A ale teda dlhé trate posledne. Aj vytrvalostné disciplíny. Zase keď si vezmeme technické disciplíny, tam to nie je až také dobre, už aj tam sa miešajú, ale väčšinou je to dominanta Európanov, respektíve Američanov, ale skôr tých belochov. Že či je reálne sa na Slovensku živiť atletikou? Je, ale už až keď si fakt na takejto úrovni, ako som sa dostal ja, že už si majster Európy, respektíve vicemajster Európy vtedy. Ale živiť sa dá asi iba takým štýlom, že si zaradený v niektorom z troch vrcholových stredísk. Čiže možno oproti futbalu, z ktorého tu môže žiť aj 1000 ľudí, 1000 hráčov? No, je to náročnejšie rozhodnúť. Je to úplne niekde inde. Hej, lebo v futbale napríklad platia ich kluby. A u nás v atletike kluby neplatia svojich pretekárov na tej pravidelnej báze. Dobre, sú tam nejaké príspevky, ale není to, že by dostával každý ten mesačný plat. Ty si bol predtým futbalista? No, bol, ale tak neviem, či by som sa nazval nejakým dobrým futbalistom, ale hral som futbal 8 rokov, čiže mám odtiaľ nejaké základy a ešte aj pár tých ľudí. Čiže nešiel si po peniazoch, ale po talente, hej? No, hej. Tak ja som nemal ten talent na futbal a potom iba som vedel rýchlo behať, no a všetko, čo som chcel, bolo proste behať rýchlo a prekonať slovenský rekord a proste podarilo sa všetko z toho a ešte mnoho viacej. Čo si musel obetovať kvôli športu? No, tak akože celku dosť toho obetujem každý deň v podstate. Predovšetkým sú to také veci, že sa nestretávaš veľmi s kamarátmi, nechodíte večer po nejakých akciách. A ty máš inak presne ten vek, vieš, že si máš 22, no. Za chvíľu 23. Hej, no, ako mňa to nikdy nelákalo týmto smerom. Partiaci ťa nevolajú, alebo kamoši? No ale hej, chodíme, ale oni všetci rešpektujú to, že som proste športovec, že mám atlét a naozaj jednak, že ma neťahajú k tomu, aby som si s nimi niečo vypil, alebo proste, ale aj keby ťahali, tak ja viem si povedať, že nie, že proste naozaj nejdem to takto riešiť, ale ďalšia stránka, čo určite musím obetovať, je dosť čas s rodinou a to, že som dosť preč, v podstate možno pol roka, z celého roka som preč a to fakt nie je vždy úplne dobré a uvedomujem si, že tej rodine fakt dávam občas málo. A máš aj priateľku iné, keď sa tak opýtam na osobu? No, momentálne ešte nie a hlavne to je... Stíhal by si ju? No, skôr či ona mňa, ale... Nie, tak je to ťažké si nájsť niekoho ešte popri tej škole a ešte aj robiť profesionálne šport. A nevravím, že sa to nedá, ale musel by to byť niekto priamo z atletiky a musel by s nami chodiť na sústredenie a proste to už by bolo dosť komplikované. Ale tak ja verím, že to príde vtedy, keď to má prísť. Mne sa strašne na tebe páči inak jedna vec, že... Napriek tomu, že si takýto vrcholový športovec, tak nekašľuješ na školu, hej? A poctivo študuješ, ty si na veľmi ťažkej vysokej škole, podľa mňa. Momentálne v 3. ročníku, hovoril si, že si teda prestúpil z fitky na fejku. Áno. Teda na elektrotechniku. Tak. A darí sa ti, hej, môžeš povedať? Tak môžem povedať, že sa mi darí úspešne prejsť, čo na týchto technických školách aj každý aj za Ečko rád. Aj keď teda mal som lepšie známky ako Ečka, to rozhodne. Klobúk dole akože v tomto, že no, to... Však pomáhajú mi dosť ľudia, takže je to o tom aj teda vyučujúci sú naozaj dosť zhovievaví a proste študujem hlavne preto, že tá kariéra športovca je taká, že proste príde moment a zrazu nemusíš už sa nikdy postaviť na štart, už nebudeš môcť behať, proste zraníš sa tak, že nebudeš vedieť čo ďalej a vtedy treba mať nejakú zálohu, niečo v rukách, čo môžem robiť. A aj keď teda skončím kariéru, tak chcel by som sa síce venovať niečomu v tom IT smere, ale určite nie úplne odísť od športu, čiže je to taký, nie že záložný plán, ale je to plán po športe, čo budem pravdepodobne by mal nejakú budúcnosť zabezpečiť. Na čo myslíš, keď si v blokoch a čakáš na výstrel? No, práve tam už tedy nemyslíš takmer na nič. Tam už sa fakt len sústredíš na to, že na tie povely, že pozor a potom alebo set, a keď už sme teda na medzinárodných súťažiach. A čisto len na ten výstrel. Proste každá tá bunka vníma len ten výstrel a častokrát po dobehu, keď to teda je kvalitný čas alebo teda jeden z tých lepších, tak ani neviem, že ako to celé prebehlo. Vôbec si nič nepamätám. To je také, keď som bol v tranze. Čiže tak 100% sústredený. Hej, no, nemyslíš na to, že zámkol som na... No to už nie, to už fakt vtedy na tom štarte mi to vôbec nenapadne, ale tak akože pred štartom sú všelijaké myšlienky, keď čakáš v tých callroomoch na to, kým ťa zoberú na štadión, na drahu, máš všelijaké myšlienky, ale potom ako náhle zaklaknem do blokov, tak jednak aj tá nervozita opadne a aj proste všetky tie myšlienky idú úplne bokom. Čiže perfektné sústredenie na výstrel. Tak nie vždy to je perfektné, lebo teda nezareagujem úplne najrýchlejšie a tie moje štarty
štarty zrovna nie sú tie jedny z tých najrychlejších a som taký, no, že tú reakciu nedokážeš úplne natrénovať. Je to niečo, čo má človek dané. Čiže keď raz proste tá moja nervová sústava nie je schopná zareagovať rýchlejšie ako nejaký čas, tak alebo nejaké tie hodnoty, tak proste to nepôjde. Ale teda snažíme sa, aby to bolo čo najrychlejšie. Prečo je na finále behu nad 100 metrov často drvivá prevaha šprinterov tmavej pleti? No práve preto, že oni možno, že sa proste prispôsobili tomu svojmu, tým svojim podmienkam prírodným a majú inak tie svaly postavené, inak šlachy a proste sú lepšie na to sú lepšie na to stávaní, hej? Stávaní a aj pripravení a v podstate myslím si, že v možnostiach Belocha asi není tak bežať tak rýchlo ako Černocha. Ty si vlastne bežal aj vedľa najväčšej legendy, hej? V podstate šprintu, Usaina Bolta. Rovno vedľa neho, hej, hej, no, doslova. A aj si to nejak vtedy uvedomoval? Skôr len na tom štarte, pretože tam proste tá atmosféra bola skvelá, keď povedali jeho meno a proste celý štadión v Ostrave začal burácať a proste tá atmosféra bola skvelá. Ale už samotný beh bol taký, možno to poviem hlúpo, ale ako keby som bežal s kýmkoľvek iným. Dobre, po 50 metroch mi utekol na telko. Bol tak rýchly, ako si aj myslel inak? Tak prvých 30 metrov som to ešte držal, lebo on tým, že keď je vysoký a proste nemá až takú frekvenciu ako my nižší šprinteri, tak sa tam musel rozbiehať, no ale potom natiahol krok a odletel preč. Priamo potom do behu to bolo zase skvelé, zase tá atmosféra bola super, ale počas behu to naozaj nevnímam. Ešte keď tak na dvojstovke sa to dá nejakým spôsobom zachytiť a aj tých divákov počuješ, ale na tej stovke proste nevnímam, že čo sa deje okolo. Je to fajn šprinter a super legenda, ale osobnostne poznám aj lepších športovcov ako on. Osobnostne? No, že taký je, nechcem povedať, že namyslený, ale proste je pri tom všetkom, čo musel asi okolo seba zažiť a no, všetkých tých divákov, tak si musíš vytvoriť nejakú bariéru. Nejaký odstup, hej. Bariéru a odstup, a jednoducho to není úplne easy sa k nemu jednak dostať a ešte teda aj sa s ním nejak rozprávať. A ako bol to skvelý moment a som rád, že sa mi to podarilo ešte zažiť v podstate, lebo v tom roku on akurát končil kariéru a už ďalší rok by som nemal šancu sa s ním stretnúť, čiže bolo to super a som rád, že som dostal takú možnosť. Inak ty v podstate si momentálne ambasádorom, respektíve máte také podujatie. Myslím, že to nejaká čokoládová tretra, alebo... Áno, áno. A chceš sa aj ty nejako takto venovať ďalej už mladým, alebo nejakým mládeži a venovať im nejaký svoj čas, aby oni robili šport, neboli slovenské nejaké deti obezné, alebo... Tak snažíme sa robiť tú osvetu a chodíme, aj dnes som teda bol v jednej škole a proste pozývajú nás do všetkých možných škôl a snažíme sa teda vždy, keď ide o decka, výjsť v ústrety, no len... Keď ma pozvu niekde ďaleko, tak nemám šancu, ja proste dojsť tam. Ale rozhodne sa snažíme tým deckám pomáhať a aj teda im ukázať, že ja nie som žiadny, neviem, nejaká veľká osobnosť, že proste som bežný človek, ktorého stretnú na ulici a že pokiaľ budú rovnako ako ja makať a proste venovať tomu ten čas, tak môžu presne to isté dosiahnuť. Koľko ľudí sa o teba musí tak starať, akože, hej? Že jaký máš taký tím možno okolo seba? Ten tím zahŕňajú dvaja tréneri, Naďa Bendová a Robo Kresťanko. Robo je silový tréner a Naďka teda sa stará o tú bežeckú prípravu, celý ten koncept navrhuje a teda, aby to zapadalo do seba. Potom ďalším dôležitým človekom je môj manažer Alfons Juk a čo sa týka fyzioterapie, tak tam je Janka Zavacka, ktorá sa o mňa stará každý týždeň a napráva všetky vady a krivosti a bolesti. No je to okolo tých 4-5 ľudí určite. Bude z teba raz ITčkár? Tak dúfajme, že keď tú školu doštudujem niekedy raz. Keď vieš, mám problém s počítačom, tak mi pomôžeš. No, a pomôžem určite, len neviem, či vyrieším. To je otázne. Rozhodne sa o to budem snažiť. A je to oblasť, ktorá ma baví bez ohľadu na to, či robím šport alebo nie. V podstate ja už som od nejakých 14 rokov vedel zhruba, čo by som chcel robiť a že táto oblasť je tá, ktorej by som sa chcel venovať. Čiže asi tak nejak to dúfam, že bude. Držím ti palce. Ďakujem. Verím, že máš ešte pred sebou obrovskú kariéru. Že sa určite uvidíme prostredníctvom televíznej obrazovky, keď budeš ty v Tokiu. Dúfajme. A že s teba raz bude dobrý ITčkár. Hádam, áno, no. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. A želám fakt veľa šťastia. Ďakujem. A vám, milí diváci, ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.